To, že Andrej Danko nevie trošku prehltnúť, ako sa tak povie, viete, to, že keď poboskal výložky, tak padol v preferenciách. To sú všetko len zodpovednosti Andreja Danka. To, že je smutný a sklamaný z toho, že vtedy nastúpil Peter Pellegrini za premiéra, odvtedy to nevie proste prehltnúť. Že sa Peter Pellegrini stal prezidentom, nevie to prehltnúť. Dneska na Slovensku nejde vyčítať Petrovi Pellegrinimu, že lieta do Popradu, alebo že si tu lieta na Slovensku medzi mestami. Reprezentuje Slovensko. Toto bol veľmi zlý výstrel Andreja Danka, čo sa týkalo aj toho OSN a New Yorku, pretože pani ministerka kultúry nemala žiadny program v rámci OSN. Žiadny. A zbytočne sám nasvietil svetlo na ňu. Zbytočne sa teraz médií zaoberajú tým, aký mala pani ministerka kultúry program. Toto si odkryl Andrej Danko len v dôsledku nejakého svrbenia alebo neviem čoho, že sa nevie proste zdržať a neustále útočí do prezidenta.